Keď zacítiš, že ťa začína bolieť hlava, hneď pri prvých príznakoch sa začni usmievať, tým ju uvoľníš a ona ťa prestane bolieť, alebo ťa bude bolieť oveľa menej, rovnako ako keď si dáš tabletku proti bolesti, akurát bez vedľajších účinkov tabletky, ale musíš sa začať usmievať hneď pri prvých príznakoch bolesti, lebo keď sa bolesť rozvinie, už to tak dobre nefunguje, rovnako ako keď si dáš tabletku, keď ťa už bolí hlava dlhšie a silno, to preto, že telo automaticky pri bolesti stiahne svaly v danom mieste a to miesto sa zablokuje a prestane tam prúdiť krv. Je to prirodzená obranná schopnosť organizmu, aby zabránilo krvácaniu v prípade zranenia, lebo predpokladá, že bolesť spôsobuje zranenie a nie pevná strava alebo negatívne emócie či strach, pri ktorých si to miesto nevedomo sťahujeme a telo to potom zablokuje úplne. Treba uvoľniť hlavne vzadu krk pomocou stretchingu a jemne si ho masírovať. Rovnako to funguje aj pri bolesti chrbta, ktorý tiež potrebuje len uvoľniť a rozhýbať. Preto sa hovorí, že keď ťa niečo bolí, musíš to rozchodiť, čiže uvoľniť a rozhýbať. Ďalej napríklad kolena, ktoré ťa bolia, keď máš stiahnutú zadnú časť kolena, preto ju musíš uvoľniť a snažiť sa prepínať kolena pomocou stretchingu, ich pomaly preťahovať, ale neísť do bolesti, ale pomaly po 1 mm ich naťahovať. Dokonca aj pri žlčníkovom záchvate, keď som dostal krč do oblasti soláru, som sa zlakol a stiahol som ho ešte viac a tak som zbytočne prišiel o žlčník. Keď som sa vrátil z nemocnice, asi po týždni som dostal ďalší záchvat, tak som si len lahol na zem, uvoľnil sa a povedal si, veď už nemám žlčník, takže ma to nemôže bolieť. Asi po 2-3 minútach sa mi to uvoľnilo, postavil som sa, naložil som si jesť a najedol som sa doplna ako obvykle a už žiadny krč neprišiel, lebo som sa nebál a nestiahol si to. Potom ešte v priebehu pol roka som niekoľkokrát počas jedenia dostal tento krč, ale už som vedel, že to nič nie je, tak som sa len usmial, uvoľnil sa, za 2-3 minútky to prešlo a ja som sa bez problémov najedol. Aj pri bolesti očí, keď dlho pozeráš napríklad do mobilu či na monitor, stačí zavrieť oči a uvoľniť ich. Preto sa vám zhoršuje zrak, lebo stiahujete svaly na očiach a oči prestanú správne fungovať. Keď začneš oči uvoľňovať, môžeš si zlepšiť zrak. Rovnako to funguje aj pri zápche, stačí sa len usmievať, uvoľniť a čreva sa uvoľňuje.